Je tu ďalší diel série Francúzsky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po francúzsky na stránke Duolingo. Zmenil som pozadie, pretože sa mi poprvýkrát stalo, že mi YouTube zablokoval miniatúrku, nie video, ale miniatúrku k videu. Ak chcete vedieť, aká tá miniatúrka bola, tak si pozriete predchádzajúce video. Miniatúrka je preč, ale bola taká istá, ako je pozadie na obrazovke v tom videu. Takže pozadie zostalo, ale miniatúrka je preč. Takže ideme na tú lekciu. Žena. La femme. La femme. M sa číta ako am. Dievča. La fille. La fille. Il, le, i. Je to všetko ženský člen, určitý člen v ženskom rode. La. Une femme et une fille. Nejaká žena a nejaké dievča. Takže nejaká žena a nejaké dievča. Je suis Paul. Ja som Palko. Je suis une fille. Ja som nejaké dievča. Je suis une fille. Ja som Maria. Je. Je. Suis. Suis. Marie. Marie. Ja som nejaká žena. Ja som žena. Je. Suis. Neurčitý člen v ženskom rode. Une. Femme. Femme. Perfektne.